Pomaly si zavri oči a predstav si, ako stojíš pri oceáne a lúče luny svietiacej nad tebou dopadajú na tvoje telo. Cítiš, ako každú bunku tvojho tela zalieva jej žiarivé svetlo. Rozhliadneš sa a uvidíš, ako k tebe prichádzajú tvoji predkovia. Prišli ťa podporiť v dnešnom tanci. Prinášajú ti odkaz. Odkaz o tom, kto si, čo potrebuješ a v čom potrebuješ podporiť. Vnímaj ich silu. Vnímaj silu vášho spojenia. Vnímaj svoje korene. Do kruhu za tebou vstupujú aj tvoji rodičia. Chvíľu im pozeráš do očí a je to pohľad veľmi hlboký, veľmi vnútorný a veľmi, veľmi pravdivý. Objímu ťa a povedia ti: sme tu pre teba. Sme tu, aby sme ti držali priestor. Si v bezpečí. Si chránená, si videná, si ľúbená. Pušť všetko, čo už nepotrebuješ. Odlož všetko, čo ťa ťaží. Ostaneš tam stáť a cítiš váhu svojho tela. Cítiš všetky veci, starosti, problémy, ktoré si na seba za všetky tie roky naložila. Pomaly odstúpia a ty pred sebou uvidíš horieť oheň. Zahľadíš sa do svetla plameňa a vnímaš jeho silu. Začneš pomalinky zo seba skladať vrstvu po vrstve všetkého, čo už nepotrebuješ. Odozdávaš všetko, čo tvorilo tvoju starú identitu. Všetko to, kým a čím už nie si. Všetko, čo ti už neslúži a všetko, čoho máš na sebe naviac. Všetko toto odovzdávaš ohňu. Pekne pomaly a vedome. Nechaj k sebe prichádzať, čo všetko to je. Vôbec to hlavou nerieš a neanalizuj. Len tam buď, vnímaj silu a podporu a dávaj všetko zo seba preč, ktoré ti už neslúži. Môžeš si v tom pomôcť aj fyzicky. Takže rukou snímaš zo seba všetko do ohňa pred tebou. Len si to dovol a nechaj sa viesť. Tvoji rodičia sú za tebou a držia ti v tomto procese bezpečný priestor. Všade navôkol je hlboká noc, ktorá ťa zahaluje. Iba plamene z ohňa na tebe nechávajú svoj odraz. Keď už zo seba vydáš poslednú vrstvu, ocitáš sa nahá, tancujúc pri ohni tvojho znovu zrodenia. Cítiš sa ľahká, podporovaná, jemná a pevná zároveň. Pomaly k tebe prichádzajú tvoji starí rodičia a odvádzajú ťa k brehu oceánu. Je hlboká noc a jas vystupujúcej luny sa odráža na hladine vody. Tvoje staré mami ťa chytia za ruku
a ty cítiš ich jemný a zároveň pevný stisk ruky. Sú tu pre teba a ty to vieš každou svojou bunkou. Púšťaš sa a pomalinky vchádzaš do priezračnej teplej vody oceánu, ktorá ťa obmýva. Kráčaš veľmi pomaly, posvetne, pretože vieš, že si omývaš všetky zranené časti tvojho ja, ktoré si v sebe niesla. Cítiš, ako vlny nežne omývajú tvoje nahé telo a pomaly si lahneš na hladinu a nechávaš sa niesť. Si uvoľnená. Si plne oddaná procesu, ktorý sa v tebe deje. Nad tebou svieti svetlo luny. Jej trblietavé svetelné lúče dopadajú na tvoju nahú pokožku a ty tam iba si a nechávaš sa viesť, omývať a naplňať. Spájaš sa so svojimi emóciami, so svojou intuíciou a vnímaš posolstvá, ktoré ku tebe skrz vodu prichádzajú. Tichučko ti šepkajú. Kým si? Čo pre seba potrebuješ? Ako to dosiahneš? Čo preto máš urobiť? Aký je tvoj ďalší krok? A ty len počúvaš. Necháš sebe prichádzať posvetný hlas tvojej intuície. Pomaly je čas výjsť z vody. Poďakuješ lune za tvoje vedenie, za to, že umyla tvoje telo a odniesla všetko, čo už nie je v súlade s tebou. Poďakuješ sebe a poberieš sa opäť na breh, kde už na teba čakajú tvoje staré mamy. Jemne ťa osušia a oblečú ti zlaté rúcho. Vnímaš seba hlbokú vďačnosť. Vnímaš hlbokú oporu a podporu. Vnímaš ich lásku. Objímete sa a v objatí vykročíte smerom k starým otcom, ktorí vás z diaľky od ohňa pozorovali a držali vám posvetný priestor. Spoločne prichádzate k tvojim rodičom, vedľa ktorých tancujú tvoji ďalší predkovia. Prejdeš kruhom a s každým sa na chvíľku prepojíš očami a jemným dotykom. Vnímaš, že sú tu pre teba, že ste nadviazali opätovný hlboký kontakt a vieš, že si ich môžeš kedykoľvek zavolať naspäť. Poďakuješ im a postavíš sa doprostred kruhu. Vnímaš tú silu z tvojho rodu, ktorú prechádza každou tvojou bunkou. Vnímaš silu lásky, podpory a opory. Nadýchneš ju do seba a povieš im: Ďakujem za naše spojenia. Ďakujem, že aj vďaka vám som tu. Som celá. Som doplnená o kvalitu nášho hlbokého, láskavého spojenia a bytia. Ďakujem. Vydýchneš a oni s láskou a vďakou, že ste sa opätovne prepojili, odchádzajú preč. Z neba dopadá lúč. Je to luna a podáva ti dar. Vezmeš ho a priložíš na miesto v tele, kam cítiš, že má byť vložený. Len ty vieš, čo ti priniesla. Len ty vieš, čo si v sebe nesieš. Len ty vieš, kde v sebe nájdeš a kde si ho v sebe uložila. Je to pre teba. Je to kvalita, ktorá ti bola dnes pridaná. Kvalita, o ktorú si sa dnes doplnila.
Pomaly sa nadýchni, vydýchni a keď budeš pripravená, otvor oči a sadni si na zem.